Tak, dobrý deň, vítajte v dnešných výkladoch kariet. Moje meno je Beata a ideme sa teda pozrieť na predpoveď na mesiac január 2024. Ja som ešte s vami nebola, je to moje prvé tohtoročné video, tak v prvom rade by som vám chcela popriať všetko dobré, všetko najlepšie do nového roka, aby sa vám darilo, aby ste boli zdraví, šťastní, aby jednoducho ste si tvorili svoj život podľa vlastných predstav. A ja teda teraz predstavím tri flaštičky, tri balíčky, ktoré som si pre vás na dnes pripravila. Takže toto je balíček číslo 1 s touto červenou flaštičkou, tu máme kartu vozu. Toto je balíček číslo 2, purpurovo-rúžová flaštička a máme tu tri poháre. A toto je číslo 3, taká výrazne rúžová flaštička a máme tu kartu diabla. Takto, nedeste sa, nebojte sa, sú to náhodne vybraté karty, ono naozaj, ja ich zhrniem a budem teda ťahať na novo, takže je to len pre takú orientáciu, boli to proste prvé tri karty, ktoré som zo spodu balíčka zobrala, takže nech sa páči, vyberte si, kam vás to najviacej ťahá a ja sa budem na vás tešiť pri vašom balíčku. Tak, dobrý deň, vítajte, môj balíček číslo 1. Verím, že sa máte dobre, že sa vám darí a že ste teda správnou nohou vykročili do nového roka. Ja teda predtým, než začnem vykladať karty, by som chcela upriamiť pozornosť na to, že dnes už si môžete aj online prečítať veľkú predpoveď lásky, ktorú som robila pre denník plus jeden deň. Ja vám nechám ten link vlastne v popisku tohto videa, môžete si na to kliknúť. Proste je to zdarma, je to už na webe, na ich webe, takže môžete si prečítať, ako som tam vyložila karty pre kolektív ľudí, čo by nás teda malo čakať v láske tento rok. My si to ideme v tomto videjku rozmeniť na drobné a ideme sa skrátka pozrieť na to, čo nás jednoducho bude čakať v tento mesiac januárovi, áno? Takže ideme sa na to pozrieť. Ja si teda vyložím karty a uvidíme teda, čo sa dozvieme. Takže poďme na to. Mám tu 6 mincí. Áno, ja si teda najskôr vyložím karty, aspoň niečo z toho. 9 pohárov, tu máme kráľa palíc. Tak, tu mám kartu súdu, volá sa niekedy aj karta posledného súdu. Mám tu kartu 6 pohárov a ešte tu mám poslednú kartičku troch mincí. Tak, ešte by som si aspoň jeden rad vyložila pre vás. Mám tu 3 palice. Mám tu 5 palíc, tak. Mám tu 2 meče, kráľovnú palíc, som si to už predmiešavala. A ešte tu mám páža palíc, dobre. Teraz ešte by som rada z týchto anielských kartičiek, aspoň dve na začiatok. No. Dobre, verím, že je to dobre vidieť, takže ja vám poviem takto. Asi teda pre niektorých z vás to bude prekvapenie, potešenie, ale ja tu naozaj v tomto vašom výklade hlásim a vidím veľký návrat osoby z minulosti. Áno. Prečo si to myslím? Pre mňa tá karta tej šesky pohárov, áno, to je taká klasika naozaj, tá hovorí o minulosti a o tom, že sa do nášho života niekto vracia. Čiže máme tu ohnivú energiu kráľa palíc, ale čo mňa veľmi zaujalo z tých anielských kartičiek, tu máme to zotavenie, také to, že doslova je to karta liečenia, vyliečenia, kedy vlastne ja tu vidím, že do vášho života sa vráti človek po určitej dobe. A teraz, pozor na to, toto z toho, čo tu vidím pred sebou, nebude len tak, akoby, ako to povedať, také, taká tá, proste, že niekto sa vám len tak ozve s nejakou správou typu ahoj, alebo tak čo to vôbec znamená, len takto, hej, vás prepadnúť a povedať ahoj. Karta toho súdu naozaj hovorí o niekom, kto prešiel veľkou vnútornou premenou, áno.
Tie karty, poviem vám to takto, sú fakt dobré. Ten človek už momentálne teraz, ako pozeráte toto video, tento video výklad, tu spriada plány, máme tu áno, on už je rozhodnutý teraz konať a vieme, že tá energia toho kráľa palíc je veľmi taká, je aj vzrušujúca, ale je to jednoducho človek akcie schopný. On je podľa mňa z tých kráľov najviac tak schopný nejakej konkrétnej akcie smerom k vám. Takže ja by som povedala, že tuto máme vlastne jeho, tuto máme jeho ako kráľa palíc a tuto mám vás ako kráľovnú palíc. Čiže vy ste mi tu ako pár s tým rozdielom, že ten človek prešiel, doslova tuto máme kartu akoby prebudenia, áno, vnútorným prebudením vo vzťahu k vám a to je tá zmena vlastne, s ktorou on prichádza do vášho života. V momente a v čase, keď sa teda budete cítiť, ja by som povedala, s tou deviatkou pohárov späť vo svojej sile, tak ten človek môže doslova vám zaklopať na dvere, áno. Ja ho tu vidím v energiách veľmi pozitívnych, veľmi takých výbojných, priebojných, áno. Je to niekto, kto naozaj do vášho života prichádza jednoducho, tak by som povedala, po určitom uvedomení, áno. Ten súd dáva tomu hĺbku, čiže nemyslím si, že to urobí nejak nepremyslenie, respektíve nemyslím si, že ten človek sám o sebe neprešiel nejakým svojim vnútorným uvedomením. Áno, je to tu naozaj... aj tu máme ten mier, až som mala teraz zimom riavky, takže tuto naozaj v tomto mesiaci príde k veľkému zmiereniu nenávisť. Toto je energia minulosti, kedy to mohlo byť medzi vami všelijaké, ale tu prichádza veľké zmierenie s osobou z minulosti. A pozrite sa na to. Ako to naozaj nevymyslíš. Tu máme kráľovnú palíc, to ste vy. A tuto z iného vlastne tarotu, jeho tu mám ako kráľa palíc. Čiže vy mi tu naozaj pripadáte ako pár, ako párik dvoch ľudí, ktorí sú, až mám chuť povedať, si súdení. Každopádne na ten mesiac, január, je to tu fakt pozitívne, je to tu v energiách prajných, áno. Je to tu v energiách víťazstva a ten mier, samozrejme, vy keď, lebo ja som teraz nepozerala tú minulosť, ja neviem, čo sa presne vami stalo, akoby medzi vami stalo, ale myslím si, že v čase, keď ten človek do vášho života príde, čo teda vidím, že bude, v tom mesiaci január, tak vy tam už budete akoby pripravená aj ako to mám povedať, prijať jeho ospravedlnenie alebo čokoľvek vám bude chcieť povedať, lebo vy už akoby to je to, čo cítite a podľa mňa to sú energie už nového roka, to je to, čo môžete začať cítiť už teraz, že už je to akoby za vami, áno. Všetko to, čo sa s ním stalo, no ono je to tu super pozitívne. Naozaj vyzerá to tak, že človek, ktorého veľmi dobre poznáte, môže to byť váš bývalý partner, sa vracia do vášho života, až mám chuť povedať s veľkou slávou, pretože tá karta 6 palíc väčšinou znamená veľké také víťazstvo, čiže aj pre neho to bude víťazstvo, asi keď sa s ním budete baviť, ale čo je možno na tom najdôležitejšie je to, že tie karty sú podporujúce, áno. Čiže tie karty nejakým spôsobom podporujú toto spojenie, alebo možno znovu spojenie s touto osobou, môže vám priniesť kvety. Je to tu také vrúcne, áno, také akože srdce k srdcu. Áno, takto mi to tu naozaj pripadá, ale človek, ktorý sa na vás už v túto chvíľu, ako pozeráte tento výklad, chystá a ja to predpovedám na prvú polovicu mesiaca, že sa vám vracia do života s dôležitými správami, ktoré vám chce povedať. Áno. Na tento balíček, na tento prvý balíček sa mi hodí použiť moje kartičky s odkazmi, takže preto ich idem aj použiť. Je to tá nová verzia, ktorú si samozrejme môžete aj zakúpiť. Presne na takéto prípady sa nám to hodí, keď sa pýtate na niekoho, koho poznáte, alebo s kým ste v odlúčení a tak ďalej. Takže poďme sa na to pozrieť, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Och,
Viem, že sa musím rozhodnúť, ale vyhýbam sa tomu. To je zaujímavé. Ja to položím rovno sem, lebo tuto máme dvojku mečov. Takže toto mohla byť naozaj téma vašej minulosti, kedy ste proste premyšľali, ako sa rozhodnúť. Práca mi pomáha vytesňovať myšlienky na teba, takže to je to, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Utečme, tie rozhovory ma zabíjajú, to je karta blázna. Naozaj to môže byť človek, ktorý v minulosti nechcel komunikovať, nechcel sa rozhodnúť, vyhýbal sa tomu, ale to je ten súd. Karta súdu je veľmi, z môjho pohľadu, zložitá karta. Nie každý zvládne ten súd. Áno, on musel sám na sebe zapracovať a prejsť nejakou premenou, aby sa to podarilo, ale vyzerá to sľubne, hej? Pozrite sa, potrebujem sa dnes porozprávať. Môžem? Rozhodne. Ten rozhovor, mám chuť povedať, že vás neminie, samozrejme. Závisí to od vás, ale toto je to, čo tu vidím. Si pro mne jediná, tá pravá kráľovna. Toto inak môžu byť aj slova, ktoré vám povie. Áno? Čiže tam to nebude len také, že ja neviem, že vám proste pošle nejakú správu typu ahoj, lebo tak čo to vôbec znamená, hej, také jednoslovné správy. Ale toto je to, že tam majte na pamäti ten súd, lebo ten súd je zhluk takej energie a je to zhluk jeho myšlienok, pocitov, traum, s ktorými on sa musel vyrovnať predtým, než sa za vami vrátil. To znamená, naozaj tuto môžeme povedať, že ten človek má veci za sebou. Určité veci, určité uvedomenia za sebou. Tak, ďakujem vám krásne. Môj balíček číslo 1. Ďakujem vám za vašu podporu. Budem rada, ak mi dáte odber. Samozrejme, po novom roku zase pracujem. Takže nech sa páči, kto má záujem, naplnený vzťah @gmail.com. Môžete sa na mňa obrátiť a teda viem vám urobiť výklad. Drvivá väčšina je na 3 otázky. V prípade vážneho záujmu robím cez WhatsApp na 1 hodinku. To je všetko. Držte sa, majte sa. Dajte mi vedieť do komentárov, či s vami výklad rezonoval a prajem vám pekný deň. Ahojte. Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 2, vítajte v dnešných výkladoch kariet. Ja sa teda dnes hlásim s mojou predpoveďou na mesiac január. Je to vlastne, jednoducho chcem to poňať tak, že čo vás čaká v mesiaci január 2024, čiže je to výklad, ktorý má to časové obmedzenie, aj keď úprimne povedané, aj ten mesiac sa môže nejako natiahnuť, čiže pre niektorých z vás to môže byť mierne posunuté, pre niektorých z vás to môže byť o tom, že je to niečo, čo sa vám už stalo, alebo sa vám to stane napríklad vo februári, môže sa to stať. Väčšinou to našťastie sedí, ale teda ideme sa na to pozrieť. Predtým, než si tu vyťahnem na stôl karty, chcela by som vám dať do povedomia článok, ktorý je momentálne aktuálny a teda zdarma prístupný pre všetkých na webe plusky.sk. Oslovili ma, aby som pre nich urobila veľkú predpoveď lásky na rok 2024, takže kto chce, môžete si ho ísť prečítať. Ja dám do popisku tohto videa aj link, kde teda si môžete ten článok prečítať a zistiť viacej, ako som to vyložila, čo nás všetkých čaká tento rok v láske. Tak, to je ono, to je to, čo som vám chcela povedať. A poďme sa teraz pozrieť na to, čo vás čaká. My si to tu trošičku tak nadrobné rozmeníme. Poďme sa pozrieť na ten mesiac január. Takže, mám tu kartu vozu, mám tu 10 palíc, 7 pohárov, mám tu kartu miernosti. Čo vás čaká v láske v mesiaci január 2024? Trošičku si to posuniem. Ešte by som si rada vyložila ten druhý rad kariet. Máme tu spravodlivosť, to je zaujímavé. Tá energia, čo som tu ja naciťovala, je to tu o, presne, je tu tá miernosť, je to o takom, ako to povedať, takom naozaj vyrovnávaní energií a hľadaní vlastne rovnováhy v živote. Áno. Už som trošičku asi predbehla, už som začala rozprávať, ešte by som si aspoň z anielských kartičiek dve karty vyložila.
čo vám odkazujú anielikovia. Opýtaj sa svojich anielov, dobre. Máme tu neprestávaj. Takto. Ja by som povedala, do tohto mesiaca, január, vy vchádzate v zásade plnou parou vpred, hej? Ja vás tu vidím naozaj pohyňať sa dopredu, ísť do toho naplno, áno? Ten voz je naozaj karta pohybu. Ale myslím si, že niečo vás tu bude, akoby to môže byť taký naozaj neviditeľný pocit toho, že vás... Že vás niečo alebo niekto tlačí v zemi, k zemi. To je tých 10 palíc, čo je vlastne karta... Karta desiatky palíc je karta určitých prekážok. Áno, niečo vám tam príde na začiatku mesiaca do cesty. Teraz, toto bude veľmi špecifické. Určite to nebude pre všetkých, ale niektorých môže to zdravie trošičku zastaviť. Ono to dobre dopadne s tou miernosťou. Tam je práve to liečenie, ale niektorých z vás naozaj môže to zdravie potrápiť a zastaviť, že vy budete taká nabudená, no, s tým vozom, nový rok, všetko nové, všetko super a tak ďalej, ale ja vás tu naozaj vidím, že môžete tu akoby trošičku strádať a môžete tu naraziť, áno. Myslím si, že toto je ten problém, ktorý tu ja vidím pred vami. Není to veľký problém, môže to byť vyslovene o tom pre niektorých z vás, že vás zdravie alebo nejaká únava trošku zabrzdí, aby ste si odpočinuli. Áno, lebo vy tu máte naozaj ten nástup do nového roka extrémny. Áno, idete z nuly na stovku asi za 5 sekúnd. To je to, čo tu vidím. Čiže toto je ten začiatok roka, začiatok aj mesiaca, ktorý je taký, ako som povedala, tam sa to ale veľmi rýchlo, myslím si, že veľmi rýchlo dosť radikálne zmení, polovica mesiaca a tak ďalej. Ja tu mám kartu spravodlivosti a kráľovnú minci. Neviem prečo, ale špeciálne pri tomto vašom balíčku mi idú také karty, ktoré hovoria o tom, že je tu veľké zameranie na prácu. Áno, napokon, zadala som taký úmysel tohto výkladu taký, aby ten výklad bol robený formou určitého, aby naozaj ten výklad bol robený formou určitého určité predpovede, ktorá je taká všeobecná. Áno, čiže nemusí sa nám tu vyskytnúť láska a poviem vám, že konkrétne tento druhý balíček, váš balíček má stáča do tých pracovných záležitostí. Áno. Vidím tu jednoducho vašu nezastaviteľnosť. Ono, ja vám poviem takto, vy pôjdete dobre na to, ako pôjdete, len možno tam prepálite niekde na začiatku tohto roka sily, tam si to dáte dokopy, ale ja tu vidím veľký akcent na tú prácu a dokonca, až by som povedala, že tuto vám môže prísť ponuka, na ktorú ste dlho čakali, doslova. S tým kolom osudu a 7 minci, to sú naozaj karty, kde na sedmičke minci my musíme byť trpezliví a musíme čakať, či sa z niečoho niečo vykluje, vyvinie, ako nejaké veci dopadnú a je to pre nás také, že taká trošičku lotéria, nevieme, áno, čakáme, nejde to možno podľa našich predstav, ale ja teda naozaj mám pre vás dobré správy, lebo v tom januári sa to pohne podľa vašich predstav tak, ako vlastne ste si prijali. Práve preto poviem, že vám tu končí to obdobie tej frustrácie, áno, zablokovaný. To je to, čo ste mohli v sebe dlhšiu dobu alebo dlhodobejšie možno, že aj cítiť, že ste nejakým spôsobom frustrovaní, zablokovaní. Niečo tam nešlo, áno. To je rozhodne ono, že tam nejaké veci nešli podľa vašich predstav, ale toto je to, kde to končí. Tuto dokonca máme zase to. Tu vás mám ako kráľovnú minci, tu je to páža minci, to je tá ponuka, ktorá prichádza do vášho života a myslím si, že ona by mala radikálne s tým kolom osudu, môžeme povedať osudovo, zmeniť možno nejaké finančné nastavenie alebo celkovo vaše financie k tomu dobrému. Áno. Tu máme kartu mosta, most, prepojenie a tu máme tú kotvu. Určite, ten váš balíček je o hľadaní stability, o tom, že možno ste naozaj mohla cítiť určitú neukotvenosť, nestabilitu, mohla to byť naozaj aj finančná nestabilita, alebo niečo tam nebolo
v tom vašom živote OK, tak by som povedala v rovnováhe, ale tuto doslova je to naozaj výklad o tom, že vy tam nemusíte, ako to povedať, v zásade nič preto robiť, lebo tie veci sa budú diať vo váš prospech. Ak by som to mala nejako časovo odhadnúť, skôr si myslím, že to bude ku koncu toho januára alebo v druhej polovici januára. Tam jednoducho vám sa tam vráti aj to dobré, čo ste kedy pre koho urobila. S tou kartou spravodlivosti je to naozaj o tom, že sa nám vrátia dobré veci, respektíve vo vašom prípade dobré, nemusí to tak vždycky byť, ale tá kráľovná minci, opýtaj sa svojich anielikov. Tam budete mať veľkú ochranu, podporu, vzhúry a teda to kolo osudu sa v tomto prípade naozaj stáča vo váš prospech. Niekedy je mylne vykladané to, napríklad pri tom kole osudu, ale pri tej spravodlivosti, že sú to extrémne dobré karty, ano, že len dobré veci sa nám tam dejú, ale ono to nie je tak, lebo v podstate treba, čo treba robiť, keď napríklad aj vy sa venujete výkladu kariet, že vykladať ich v kontexte ostatných kariet. Áno, čiže nikdy to nie je o jednej karte, je to proste o tom, že treba pozerať na karty okolo a z toho vlastne si urobiť úsudok. Áno, takže toto je to, čo tu vidím, ale vy to tu máte proste pekné. Ak ste sa cítila zmetená, frustrovaná, áno, zmetená budete ešte na začiatku roka, to je fakt, ale potom sa to obracia k tomu dobrému a pre vás naozaj veľmi výhodnému a výbornému. Takže toto je váš výklad, moje milé dvojky. Ďakujem vám krásne za vašu podporu. Prajem vám naozaj všetko dobré ešte raz aj do nového roka, aby sa vám darilo podľa vašich predstav, samozrejme. Máme po novom roku, čiže už normálne väčšina z nás pracuje, takže určite, kto má záujem o súkromný výklad, môžete ma kontaktovať na mojej e-mailovej adrese naplnenývzťah@gmail.com. Rovnako je možné to urobiť aj vlastne tak, že si pozriete môj web a tam vyplníte objednávkový formulár. Samozrejme, je to jednoduché. Tak. Ďakujem vám krásne, prajem všetko dobré a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet, som veľmi rada, že ste tu. Ďakujem vám krásne, takže toto bude predpoveď lásky pre všetkých vás, ktorí teda ste si vybrali tretí balíček. Ja sa idem na to pozrieť tak, že čo vás čaká, áno, v tomto mesiaci, čiže nejdem to nejak striktne rozdeľovať. Nemusí vyjsť láska, môže vyjsť čokoľvek iné. Aj tie dva balíčky pred vami boli rozmanité, takže uvidíme, pozrieme sa na to. Ešte predtým, než začnem, ja by som vám chcela dať do povedomia pre tých z vás, ktorých to zaujíma, článok. Bola som oslovená denníkom Plus jeden deň. Tento článok už je vlastne verejne prístupný na ich webe. Ja dám odkaz na ten článok do popisku tohto videa, kde som teda robila veľkú predpoveď lásky na rok 2024. Čo nás čaká v láske? Takže keby vás to zaujímalo, tak určite si to môžete prečítať. Samozrejme je to zdarma, už je to verejné vlastne pre všetkých, takže nech sa páči. Kľudne si to môžete pozrieť a teda budete to mať taký doplnok k tomuto výkladu, lebo teda tento náš, alebo skôr možno tento výklad je doplnok k tomu veľkému výkladu, lebo v zásade túto ideme robiť teda jeden mesiac z tých všetkých, čiže ideme si to trošičku rozmeniť na drobné, ale poďme sa na to pozrieť. Ja si teda vyložím karty, tu trošičku si to tu predmiešavam. Ideme sa pozrieť na to, čo vás čaká v mesiaci január celkovo. Áno, nebudem to nejako konkretizovať, uvidíme, čo nám kartičky povedia, takže poďme na prvý rad kariet. Tak, tu mám absolútnu spokojnosť, poďme sa na to pozrieť, ja si to teda najskôr vyložím a povieme si. Mám tu eso minci, mám tu mága, mám tu tri meče, mám tu diabla a mám tu panovníka. Dobre. Tak, ideme sa na to pozrieť. Zase tu máme, neviem prečo som povedala zase, lebo je to prvýkrát, čo tu mám obesenca. Asi
mi tu niečo evokuje, ale zase tu máme panovníka. OK. Takže áno, mám tu už druhýkrát mužskú energiu vo vašom okolí alebo nejak vo vašom prostredí a mám tu už druhýkrát toho diabla. Dobre, ideme sa na to pozrieť. Dobre. Ešte si vyťahnem dve anielské kartičky. Dobre, ja vám poviem takto. Veľa z vás sa tu bude v tom mesiaci január. Je to vlastne tá dominantná energia toho mesiaca január. Nemusí to byť jediný človek, ktorým sa budete zaoberať, ale takto nám to proste vyšlo. V mesiaci január sa tu väčšina z vás bude zaoberať niekým, koho dôverne poznáte. Naozaj, chcela som dať dôraz alebo akcent na to slovo dôverne, pretože pozrite sa na to. Ja tu mám dvakrát kartu panovníka, čiže toto je niekto, kto je... Alebo teda, tak by som povedala, kto budí dojem človeka, ktorý má rád veci pod kontrolou. Áno, veľakrát je to muž, v tomto prípade môže to byť aj žena. Samozrejme si to otočte, ale skrátka je to človek, na ktorého sa dá zásadne spoľahnúť. A keď je tá energia toho panovníka čistá, tak je to naozaj človek, ktorý vie vyriešiť problémy, ktorý naozaj sa vie na veci pozrieť triezvo. A taký ten môže on byť ako nejaká taká posledná inštancia, keď máme nejaký problém, ideme za ním. Veľa z vás ho tu má v romantickom podtexte. Áno, lebo veľakrát karta panovníka je karta šéfa. Čiže mohol by to byť aj niekto z práce, len tým, že pozrite sa, ja tu mám tú trojku mečov, tak ja proste viem a vidím, že tuto došlo už ku sklamaniu z tohto človeka, k ublíženiu. No a teraz poďme si povedať tie nemilé veci. Máme ho tu ako panovníka, no v podstate som ho tu vychválila, lenže pozrite sa na to, to je to, o čom hovorím stále, že treba tie karty pozerať všetky. Keď máme takúto kombináciu diabla a panovníka a ešte dokonca pod tým panovníkom je 7 mečov, tak tak to by som vám teda radila dávať si pekelný pozor na tohto človeka. Je to človek, ktorý nie je vo svojej integrite. Veľmi ľahko môže svoju moc nie využívať, ale zneužívať vo svoj prospech. Áno, ten diabol, je to skrátka, veľakrát diabol znamená proste to, že on by sa aj chcel zachovať čestne, ale ten diabol je predsa len ten démon, ktorý ho vždycky aj tak napokon prehovorí, aby sa nezachoval pekne. Áno. A toto je to, čo tu vidím. Ale viete, čo je na tom asi najhoršie? Že on vám tu sa vracia do života s týmito energiami doslova ako z pekla. A on tu prichádza do vášho života v momente, keď vy ste totálne vybalansovaná s tou deviatkou pohárov, totálne šťastná, zmierená so všetkým, áno, proste možno si tu aj nejako snažíte niekoho do života privábiť, tak to vám poviem. Na tom nie je nič zlé, je to super, ale tuto vám rozhodne najbližšie prichádza nejaká skúška v podobe človeka, ktorý sa chce uzmieriť, ale nekomentujem veľakrát tie výklady kariet, ktoré ja robím, ale tuto by som si asi dávala pozor, áno. Naozaj mám dojem, že naletíte tomuto človeku, tak to nemusí pre vás dobre dopadnúť. Pozrite sa na anielské kartičky, tie ma vždycky zachránia svojimi radami a tu mám veľké nie a tu mám je tu niečo lepšie. Áno. Čiže toto je vlastne to potvrdenie toho, že je pre vás nachystané niečo lepšie a nemusíte sa týmto človekom zaoberať. Dokonca, až mám pocit, že tie karty aj odporúčajú, aby ste sa ním nezaoberala, pretože v zásade vám to nemusí priniesť niečo lepšie. Ide o to, že pokiaľ by ste sa rozhodla trebárs dať tomu človeku šancu, tak je naozaj možné, že vás sklame. Áno. Tá sedmička mečov zase hovorí o nejakom nečestnom jednaní, nečestnom konaní, ktoré môže zle dopadnúť pre vás. Áno,
Takže to je vlastne trošku také varovanie. Úprimne si myslím, že s tou kartou slnka, ako som teraz vyťahla z Lenormand kartičiek, že sa rozhodnete správne. Áno, to znamená, že možno aj teraz akoby si kývate hlavou, že Ježiši Kriste, tomu by som mu šancu nedala. Ale proste ja som ho tu našla, lebo vlastne to je to, čo sa k vám v zásade blíži, najbližšie. Áno, je to januárový výklad a toto je vlastne osoba, ktorou by ste sa mali zaoberať najbližšie. Tie karty vlastne ukazujú naozaj výrazné varovanie, že to nie je pre vás dobré. V podstate možno to poviem aj tak, že ani sa s ním púšťa do reči, ale myslím si, že veľa z vás to vie, áno, že nepotrebujete nejaké takéto moje k tomu dodatky a s tou kartou slnka ja verím tomu, že sa zachováte tak, aby ste vy bola šťastná. Áno, lebo on prichádza do vášho života v momente, keď sa naozaj budete cítiť šťastná, vyrovnaná, ale pozor, to je akoby nejaký trik alebo nejaká skúška, lebo on tam prichádza ten váš život v zásade skomplikovať. Áno, čiže na toto musíme dať pozor. Je tam ale nejaká komunikácia, pravdepodobne príde tam k nejakému rozhovoru, ale ako z vašej strany by bolo ideálne buď vôbec do toho rozhovoru neísť, alebo fakt odtiaľ potiaľ. Apatia, frustrácia, skryté veci, skryté záležitosti a zastúmam tú komunikáciu. No jo, on si pravdepodobne bude chcieť vyjasňovať nejaké veci z minulosti, len ja mám s ním ten problém, že on je tu zase na sedmičke mečov, čiže zase sa nezachová dobre. Tak, ďakujem vám krásne, môj balíček číslo 3. Dávajte si na seba pozor, buďte opatrní. Ale tak ja si myslím, že vy viete, čo robiť. Áno, mňa tam ukľudňujte záverečné karty, lebo tam ja viem, že to dobre dopadne. Tak, samozrejme, je to kolektívny výklad. Možno si poviete, že toto s vami vôbec nerezonovalo, že čo to tu rozprávam. Je to možné, aj to je naozaj možné. A je to v poriadku. Na to sú potom tie súkromné výklady kariér. Tam už teda sa väčšinou 100% trafím do toho vášho problému a jednoducho do toho, čo riešite. Tak ešte vlastne tým som chcela povedať aj to, že už otváram svoje brány na súkromné výklady. V zásade ja som tak aj medzi sviatkami pracovala, ale teda samozrejme, kto ma záujem, môže ma osloviť. Aj ste to robili, aj počas sviatkov samozrejme. Som tu pre vás, buď na maili naplnenývzťah@gmail.com alebo môžete pozrieť napríklad môj web naplnenývzťah.sk a tam rovno vyplniť objednávkový formulár. Tak, ďakujem vám pekne, majte sa, držte sa, nech sa vám darí a uvidíme sa zase čoskoro. Ahojte.